Púchovská dolina. A pritom sa tu po stáročia rozvíjala nielen valašská kultúra, ale aj špecifické hudobné nástroje, ktoré k ovečkám a bačom patria. Do obce Luky pod Machytou nás priviedol chýr o 3 bratoch trombitášoch. Znie to takmer rozprávkovo a príbeh súrodencov Štefánikovcov naozaj má svoje zvláštne čaro. Vždy ich priťahovala ľudová hudba, až si povedali, že aj oni si spoločne zahrajú. A keď nemali hudobné nástroje, vyrobili si ich sami. Keď som vyzvedala, čo nám ukážu zo svojej zručnosti, spýtali sa, či mám záujem o trombitu alebo o rožok. Pre nezasveteného je to otázka značne nejasná. Toto je ako pastierský roh. Je to kratšie ako fujara trombita, pretože pastierský roh je do 2,5 metra a fujara trombita je na 2,5 metra dlhšia. Aj tak, aby to ešte bol hudobný nástroj. Musí to mať tak do 5 metrov, potom už to, čo je viac, dlhšie, už vlastne nie je hudobný nástroj, už to je len nejako, že? Na pastierských hroch sa dajú vytrúpiť len také krátke tóny. Rozsah to má asi 4 tónov, už na dlhšej trombite sa dá aj pesnička, melódia, taká jednoduchšia vytrúbiť. Používali to bačovia na salašoch. Keď sa chceli dorozumieť, vlastne ostal aj ten signál horí. Vlastne bol to taký starý mobil medzi ľuďmi, keď to ešte používali. Robí sa to asi tým spôsobom, že sa musí v lese nájsť nejaký kus dreva, ktorý potom schnie tak 2 až 3 roky. No a už potom len, keď to človek nájde suché, tak už len chuť do roboty prerezať na poli. To je asi vlastne prerezaná polovička jedna. Keď sa to prereže, vybrúsi, sa zlepia tie polovičky do seba. Potom starí majstri to otáčali do čerešňovej kôry, kedy si vlastne čo ako mali, tak to používali. Keď človek vlastne chce, aby si zatrúbili kamarádi spolu, musí sa to dostať do toho ladenia. Ladiť ma to naučil brat Miroslav vlastne. Pre najstaršieho z bratov nebolo ťažké objaviť tajomstvo ladenia. Už viac ako 30 rokov sú jeho veľkou láskou koncovky, dvojačky či kostené píšťalky. Hoci je ťahuňom celej skupiny, každý zo Štefánikovcov má svoje prvenstvo. By mali hrať. Najmladší Pavol pri dlabaní a šmirglovaní neobsedel, ale ako prvý začal do trombít fúkať a dnes je trombitářským solistom. No a ak by ste sa pýtali, ktorý z nich sa odhodlal urobiť vôbec prvú fujaru, prekvapím vás, ani jeden. Bol to ich švagor, ktorý sa stal súčasťou tohto rodinného, teraz už kvarteta. Asi zvedala, koľko v kuse asi sa dá do toho ducha. Tak 2-3 minúty, aj to už je dosť. Pery dostávajú zábrať. Trúbkári tiež, keď to chytia do ruky, tak to čo sú, tak sa dívajú na to, chlapie, to máte na aké si veľké papule. Hovorí, na naše. Čím je pre vás ten nástroj taký výnimočný? Nikde to není. No, málo sa zachoval. A dosť sa s tým presadíme, lebo je toho málo a nikto nepozná, tak každý nás volá. A to na nich kedysi trúbili v každej dedine, zvlášť v Púchovskej doline, kde žilo niekoľko trombitářských rodov. Po nich prevzali štafetu Štefánikovci. Ideme od začiatku? Keď sme na tých starých nástrojoch po tých našich majstroch trénovali a podarilo sa nám vyľúdiť tí krásne tóny, tak sme si povedali, že to musí pokračovať, že to sa preto oplatí a niečo urobiť, aby to nezakapalo. Keď máme na tých lukách tie skúšky, tak vedľa je bar a
vedia tam vždycky tak z zvedavosti takí mládenci a ostanú z toho takí vygulení, že takéto niečo zježené chupy majú oni. Sú to tých austrálskych a tých nástrojov a oni, u nás toto je niečo úžasné. Máme taký dobrý pocit, že tá generácia bude ďalšia a ďalšia, ktorá to bude obnovovať. My máme tiež deti, Palo má tiež syna malého. Som dve také malé chánom. Nech trúbia. Pastieri vedeli sa stretnúť pri tých ohňoch, pri janských ohňoch alebo tak a už každý tam mal ten nástroj a chcel sa ukázať a spolu tak si pre radosť všeličo si takto trúbeli a boli radi, keď sa im niečo podarilo. Takisto na tých dlhých trombitách vedeli zatrúbiť pesničky, celé pesničky a ten, ktorý to vedel, tak bol na to pyšný, ostatní obdivovali. Ja si myslím, teraz to je stále tak, keď sa niekde zídeme, takisto nejaký guláš partia, opekačka, tak si to zoberieme a takisto tam pri tom na to zatrúbime, alebo aj na iných hudobných nástrojoch sa zabavíme. Úžasné, ako sa dajú zachovávať ľudové tradície, ak sa trošičku chce. Poďme však k našej súťaži. Dnes sme chceli počuť